Zdravím, moje meno je Samuel Vlkovský a som šéf redaktor časopisu Fotbal netradične, v ktorom rozoberáme futbal trošku inak, ako ste na to zvyknutí. Píšeme o témach, o ktorých sa nikde inde v Československu nedočítate. 7.2. vyšlo nové číslo tohto časopisu, takže to určite sleduj. Navyše, časopis je stále zdarma a môže si ho stiahnuť do mobilu alebo tabletu a čítať prakticky kdekoľvek. V dnešnom videu si ukážeme historicky najlepšiu jedenáctku hráčov z Česka a Slovenska, respektíve Československa. Hráčov budeme vkladať do rozostavenia 4-3-1-2. Pozícia brankára bola o dvoch menách. Buď si zvolím Petra Čecha, alebo Iva Viktora. Po dlhšej úvahe som si aj napriek pekným úspechom Viktora zvolil mladšieho, stále aktívneho Petra Čecha. V obrane som nemal nikdy nejaký shortlist. Prakticky išlo vždy len o štyri mená. Správa. Karol Dobíjaš. Bývalý hrač Trnavy, alebo Bohemien z Praha, je zlatý medalista z Belehradu a bronzový z Talianska. V ankete futbalista storočia Slovenska sa umiestil na 3. mieste, v Česku sa umiestnil na 8. mieste. Ďalšie meno. Ján Popluhár. Najlepší futbalista 20. storočia Slovenskej republiky, strieborný medailista z majstrovstiev sveta, bronzový z majstrovstiev Európy a zároveň zrejme najférovejší futbalista, aký kedy behal po futbalových trávnikoch. Cena pre najlepšieho futbalistu Slovenska nesie práve jeho meno obrane samozrejme nesmie chýbať Anton Ondruš. Bývalý kapitán úspešného týmu Československa je taktiež majster Európy z Belehradu, bronzovú medailu získal o 4 roky neskôr. Zároveň je to šiestý najlepší futbalista 20. storočia na Slovensku. Posledným menom v obrane je Ladislav Novák. Kapitán Československa na majstrostvách sveta v roku 1962, kde Československo získalo striebornú medailu. Taktiež je to bronzový medailista z majstrostev Európy. Na klubovej úrovni získal z Duklou Praha 8 titulov a celkovo je to 7. najlepší futbalista 20. storočia v Českej republike. Prechádzame do zálohy. Opäť som s prvou trojicou hráčov nemal veľký problém. Začneme Josefom Masopustom, strieborným medailistom z majstrovstiev sveta v roku 1962, bronzovým medailistom z majstrovstiev Európy a vyťazom prestížnej zlatej lopty. Masopust je taktiež členom prestížneho klubu FIFA 100. Je to jeden z najlepších hráčov, behajúcich po futbalových trávnikoch vôbec. Druhým záložníkom je opäť hráč so zlatou loptou, Pavel Nedviet. Viacnásobný víťaz série A, talianského pohára a taktiež bronzový medalista z majstrovstie Európy, ktoré sa odohrali v roku 1996. Na svojom konte má veľké množstvo individuálnych trofejí, na ktorými vyčnieva zlata lopta z roku 2003. Posledným hráčom v zálohe je stále aktívna legenda slovenského futbalu Marek Hamšík. Od čas Dubovského nemalo nikdy Slovensko tak úspešného a vynikajúceho futbalistu. Samozrejme, bol tu napríklad Marek Mintál alebo Martin Škrtel. No Marek Hamšik nad nimi predsa len vyčnieva. Prvý a jediný rozporúplný moment nastal až na ďalšej pozícii, kde sa stretla dvojica hráčov: Peter Dubovský, zastupujúci Slovensko a Tomáš Rosický, zastupujúci Česko. Nech sa rozhodnem akokoľvek, vždy vznikne konflikt. A to som už formáciu upravoval tak, aby som tam dostal to najlepšie, čo kedy Česko-Slovensko vyprodukovalo. Po dlhších úvahách som sa rozdol pre bývalého hráča Realu Madrid, Ovieda a Slovana Bratislava, ktorý nás tragicky opustil vo svojich 28 rokoch, no stopa, ktorú zanechal v slovenskom futbale, je obrovská. V útoku som opäť problém nemal. Bolo to od začiatku o dvoch menách. Josef Bican, podľa viacerých dostupných zdrojov najlepší strelec z celej futbalovej histórie, i keď údaje z jeho obdobia môžu byť mierne nepresné. To však nemení na fakte, že zrejme nikto nedal viacej gólov ako bývalý hráč Slávie Praha, v ktorej prežil najlepšiu časť svojej kariéry. Bican reprezentoval aj Rakúsko, no po vojne už reprezentoval Československo. Druhý najlepší futbalista Česka za 20. storočie. Skutočná legenda futbalu. Druhým útočníkom je legenda trnavského futbalu Jozef Adamec. Strieborný medailista z majstrovstiev sveta 1962, viacnásobný víťaz Československej futbalovej ligy. Na Slovensku bol vyhlásený druhým najlepším hráčom 20. storočia. V tomto zozname nesmel chýbať. Viacerí možno uvažujete, ako som mohol v zostave vynechať Kubalu, legendu Barcelony a svetového futbalu. Síce reprezentoval v šiestich zápasoch aj Československo, no len v rokoch, keď hrával v Slovane. Neskôr reprezentoval Maďarsko, Španielsko a Katalánsko. Ani jeho manažerská kariéra sa nikdy neorientovala na Československo, takže z týchto dôvodov som sa tohto fenomenálneho hráča odvážil nebrať ako zástupcu Československa. Najlepšia zostava histórie Československa teda vyzerá nasledovne. Do komentárov mi napíšte, ako by vyzerala vaša zostava. Zvolite si Rosického alebo Dubovského. Verím, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nám hodiť odber. Prajem vám pekný deň.